OK, druhý diel Minecraftu. Teraz tu už kabinka. To je Mineshaft? Nie, dobre, to som tu ja dával. Tu by mal byť kde koniec. No, presne. Počkajte. Vtedy. Minecraft Stone, variant Stone. To je divné. Za chvíľu pôjdem von, to asi nebudem natáčať. Dobre, takže za chvíľu som tu. Dobre, už som späť. Dostal som sa vonku. A už ideme spať, lebo všade sú creepery. Takže ideme vonku. Počujem, jak sa tam pečú. Bička? Čože? Nedostanem začíne zvičky. Čo? Áno, je to po mne. To je pohoda! Ty jedna. Uj. Ona mi dala poison. Ona má koľko životov? Ja som myslel, že to čo aspoň dropne. Keď taká nebezpečná. Wow. Ale neuberá mi to nič. Proste preto. Open to LAN. Čo? Tak. Už sa blíži tento diel ku koncu. Pri tomto dielu sme videli bičku. Wow. Pôjdeme vypekať. Irony. Tu je moje susedko. No, už nie. Na čo musel zabiť? Ja. Ty si zabíjaš susedov? No, trochu. Dobre, tu sú. Dám zbytočnosti. Budem si lepší toto. Tak. Takže ideme si tu Počkaj, ak sa klikne peč. Kde mám myšku? Toto je taký chaotický diel. Čo? Počkaj, som na čo zabudol. Budem za chvíľu späť. Spadla mi hra. Ja tuším prečo. No dobre.
Dobre, čo máme? Dobre. Čo mám kreatív? Počkej, vypnem si. Dobre, hotovo. Ešte som vám začas zabudol ukázať. Medzičasom. Tak. Mám Elytra. Neviem s nimi lietať, lietam s nimi prvýkrát. Absolútne neviem, ako sa s nimi lieta. Začo vyskúšame. Skade ich máš? Neviem. No, skade asi. Z vykroftice nedá a kreatív nepoužívam. Zabil si Ender Draka? Hej. Never. Never mi. Teraz sa vystavujem hore. To Čo asi po tebe ide aj na golem, alebo čo? Nie, to by jaký musel byť. Nie môj totem! Elytra. Elytry ma zradili. A... Už je za chvíľu noc. Tak poď Prespím to. keď bude noc. Tu je creeper! Fíha. Wow! Nie. Tak toto je asi koniec dnešnej epizódy. Pa.